Psíkovi zistili pankreatitídu a veterinár odporúčil krmivo, ktoré je úplne nevhodné. Áno, toto je dnešný prípad, ktorý som riešil s pani, ktorá napísala len preto, že sa jej nezdal vysoký obsah ryže v krmive. Pokiaľ je vášmu psíkovi zistená pankreatitída, okamžite zvoľte krmivo, ktoré má obsah tuku do 8%. Pokiaľ sa mu stav zlepší, môžete ísť do krmiva, ktoré má obsah tuku do 10%. Pozor, nejedná sa o epiformu, to znamená exokrinnú pankreatickú nedostatočnosť. Tu musíte dlhodobo držať obsah tuku v krmive do 8% a okrem toho ešte pridávať aj enzymy, ktoré psík už nevie vytvoriť svojim vlastným pankreasom. Tým pádom má problém s trávením. Problém bol v tom, že tento veterinár odporúčil krmivo, ktoré malo obsah tuku 13,2%. Bolo to drahé krmivo, super, ale nepomôže a naopak zhorší stav psíka. Málo kto z vás vie, že veterinári, minimálne tí u nás v Košiciach, za 6-ročné štúdium majú 78 hodín týkajúcich sa nutričného poradenstva a netýka sa to len psov. Je to všeobecné zameranie. Overujte si, prosím vás, to, čo vám povie veterinár ohľadom stravy. A ak si neviete rady, napíšte kľudne na tento e-mail a ja vám to krmivo overím.